Som Ilia, kondičný tréner. Momentálne sa o Števa starám, pripravujeme sa do ďalšej sezóny. Števo z hľadiska silového je na to veľmi dobré, potrebuje rozvoj nejakej koordinácie, rozvoj využitia toho vlastného, možnosti využitia vlastného tela. A tomu sme sa venovali. Futbal nie je len o futbale, len o skorovaní. Tá ťažšia práca čaká na tých futbalistov, na tých hráčov v posilovni alebo v telocvični. Zahŕňa to výbušnú silu, pliometriu, ohybnosť, rozvoj rýchlosti, rozvoj koordinácie. Na tomto videu môžete vidieť využitie rôznych pomôcok, ktoré sme so Števom používali v rámci prípravy. Ten futbal, alebo ten tréning pre americký futbal musí byť špecifický. Není to to, na čo sú ľudia zvyknutí z posilovne. Nie je to biceps, triceps, nie sú to izolované cvičenia. Sú to funkčné cvičenia väčšinou silového a koordinačného charakteru. To ste mohli vidieť na tom videu. Nič na tom ihrisku nie je presne nastavené. Vždy sa ten hráč musí nastavovať podmienkam a čím bude všestranejšie rozvinutý, tým má väčšiu šancu sa presadiť a s tým súperom nejakým spôsobom ho prevýšiť.